Bez dychu pozerala, bez dychu. Pekne, pekne. Krásny. Tam vidno prehľad, všetko tráfal a poďme na ďalší zápas. Nastupuje Dynamik. Nástupovka drsná. Vojna. Jo, máme šatku, vyzerá to nebezpečne. Možno aj niečo nebezpečné nám ukáže v klietke, uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Nástupovka dobrá. Čo to bude? Šatka až po oči. Maskovaný Dynamik kráča do klietky. Veľmi suverénne vyzerá Dynamik. Odhodlanie suverénne. Uvidíme, ako to pretaví v zápase. Toto je tuším K1, ne? V K1 oni idú? Tuším, že áno, ale... No uvidíme, čo na to dá. borci predvedú. Som zvedavá, koľko za dnešný večer budeme mať trojkolové zápasy. Sme v polovici akurát gala večeru. No zatiaľ len jeden trojkolový. Všetko bolo ukončené skorej. Uvidíme, ako bude tento 6. zápas. To znamená, že presná polovica zápasov nás dneska čaká teraz akurát 6. zápas. Z komentátorského hľadiska vás zdraví Petr Žalka, reprezent Martinka Neštraková, Marek Neštrak alias Neštro. Ready to Gestor. Yeah. A spolu ideme do 6. zápasu dnešného večera. Dynamik pred poslednou kontrolou rozhodcov a kročí nám do klietky ako prvý do modrého rohu. Vyzerá odhodlane, vyzerá suverénne, tak uvidíme, čo nám ukáže v zápase. Aj dosť naloženie, takže uvidíme, čo to dá. Ale... A už ho máme v klietke a poďme pozrieť na jeho súpera, ktorým je Elmo. Drsné, hudobné české derby, ktoré nás čaká a už je pripravený aj druhý oponent z červeného rohu. Poďme sa pozrieť na Elmov nástup. V červenom rohu nastupuje Elmo. Za chvíľu... A už ho tu máme. A on má troška živšiu hudbu. Taká živšia hudba oproti tomu predošlému. A užíva si nástup, vidíme aj tanečky. Tanečky fajnové dáva a ide si chlapec. Vidno, že to užíva. S úsmevom na tvári, s tancovaním nás prevádza do klietky. Aj si spieva popri tom, tancuje, spieva. Sa nám blíži. Úsmev na tvári a ideme si. A vidíme, ako je rozdielne majú nástupovky. Dynamik bol zahalený, taká agresívnejšia hudba, sústredený. Presne tak. A jeho oponent Elmo úplne opačný príklad. Živá hudba, tanečný krok, úsmev, spev. Teraz uvidíme, či vyhrá tanečky, eufória, alebo drsný pohľad a prístup. Poďme na to, daj dole triko. Ale vždy to tak prekvapí, že ten drsný na tej nástupovke je taký, že idem si drsne, zabijem ho a taký vzor a potom ten druhý ho prekvapí. Býva to tak. Uvidíme, co to bude. Tak sa necháme prekvapiť. Roztancoval halu, dokonca aj nás komentátorov touto hudbou. Veľmi dobrá hudba, tanečná rytmická. A dúfam, že takto to pôjde aj v klietke. Ponáhla sa nám do klietky, ešte ho zastavili. Máme tanečnú hudbu a už máme posledná kontrola. A už nám ide donútra. A máme aj jeho privítajme si ho. Supera klietky obidvoch borcov, poďme si ich predstaviť. Videli sme nástupovky oboch borcov, poďme si ich teda predstaviť. K1, 3x3 minúty a v modrom rohu 28 rokov, 189 cm,
15 výhier, 1 remíza, 4 prehry. Trénerom je Jaroslav Hitka, Frank, Steam, Jim, Adam, Dynamik, Jozef! V červenom rohu 32 rokov, 176 cm, 1 výhra, 1 prehra. Trénermi sú Justin Case a Karel Král. Elmo Moravec! Rozhodcom zápasu je Petr Kloučík. Poďme na to. 6. zápas dnešného večera. Dynamik versus Elmo. Neštrovi je dosť veselo. Dneska K1. Spolu s Martinkou sa tu zabávame. Roztancovaná atmosféra. A ideme na to. Dynamik versus Elmo. K1. A už sa to začína. A začína Milí prvé diváci, kolo. Podali si sledujte. ruku. Začínajú veľmi pomaličky. Nikam sa neponáhľajú borci. Vždy ma... Pekná predná. A Dynamik je skúsenejší. Výrazne skúsenejší. Krásny spodok, hneď za to zadný hák. Krásne zadné háky. Dynamik, keby pridal nohy, tak by to bolo ešte nebezpečnejšie. No uvidíme. Ruky Teraz to... vyzerajú dobré, ale pekný hák Krása. od Elma, ktorý sa nezlakol tej prvých kombinácií a vraca. Zatiaľ pekne dokrytú primá a toto krásna prestrelka. Dynamik ide dopredu. Dáva do tých úderov veľkú razanciu. Áno, veľmi dobre, že sa nezlakol a vraca. Presne, nezlakol sa, ide oproti, Pekný dáva. low kick, dobre. Ale vidno, že Dynamik ho chce zostreliť, že vyslovene ide potom KO údere, dáva do toho celú energiu. Pekný spodok. Ale Elmo sa nezdáva, aj keď určite to si zatrasli tieto rany, Elmo ide stále. Dynamik signifikuje úder, potom pošle z druhej, že takto sa s ním hrajú. Aby sa Dynamik neprepálil, že dáva všetko do tých úderov a potom mu tá kontrolka zasvietí a krásny zadný overhead. To bolo cítiť, ale ide Dynamik dopredu, obidvaja, super. Pekný spodok hore zavrel. Zadný, dvíhak, hák, pekná kombinácia. Ale Elmo stále dobre bojuje, odoláva, aj dokonca vraca, vyzerá to veľmi pekne. Aby nás neprekvapil. No som Aj to sa prekvapený už môže teraz. Toho ponorenia tam môže vysteliť volačo. Na prvý pohľad by človek povedal, že teda Dynamik je favoritom, ale Elmo zatiaľ veľmi prekvapil. Pekné low kicky, ale to určite necíti. Nepáči sa mu to? Dynamik ukazuje, že ne, ale väčšinou, keď fighter ukazujú akývu Tak hlavu, sa hrajú s hlavou. tak tedy práve že pocíti. Viem to podľa seba. Hej, že robíš tu. Pekne, vraca. Krása! Výmena obidvoch strán. Hovorím, môže prekvapiť, a je to tu Veľmi pekne prekvapenie. Elmo z obidvoch strán. Dynamik krásne kombinuje tými rukami, nepoužíva vôbec nohy, spolieha sa na tie ruky, ale Elmo vraca, nedá sa. A to sa mi páči, že on ide dopredu. Ide. To je krásne. Prekvapivo. Pekná predná, ktorá teraz cinkla až Nevadí. hlava. Elmo uznal, že hej, cítil som. No vidíme aj asi otázka fízy. Určite to bude rozhodovať tá fyza. Krásny low kick, ale určite to je cítiť. Opäť ho to nebolelo. A z vnútornej strany, dobre, Elmo zatiaľ s tými nohami výborne pracuje. Klobúk dolu, 30 Aj sekúnd. push kick. Do konca prvého kola 30 sekúnd, uvidíme. Mal by sadiť na ten ešte low kick, by tam mal kopať. Lebo tá noha už určite to zacítila. Presne, mal by dať. Pekný háčik vyhodený zatiaľ do luftu a pekný spodok zo zadnej, áno. Elmo si drží dištanc, vie, že rozpätie má väčšie dynamiky. Krásna rýchla kombinácia od Dynamika. Toto určite Aj spodný. Krásne, ale Elmo drží. Ty kokso. Paráda. Elmo ukazuje veľký tvrďák. Pekné kolo prvé. Tak, prekvapenie. Dúfam, že budú ešte dve. Podaj by. Ale treba, Dynamik ukazuje veľmi krásny box, ale treba vidnúť Elma, čo vydržal a dokonca aj vracal. Ukazuje, že je veľmi tvrďák, silný chlap. Vyzerá veľmi v pohode. Áno, jak keby nedostal tie bomby. No uvidíme, či skúsi aj Dynamik teda nejaké tie low kicky, high kicky, round kicky. Zatiaľ spolieha na... Zatiaľ sa spolieha na tie ruky, ale tie calf kicky aj low kicky písali od Elma, mal by v tom pokračovať. Ale vidno, že aj ten Dynamik krásne kombinuje tými rukami.
tam aj otvorený veľakrát je, ale Je to Elmo také- ide ako bujak. Príjme vrátiť, to krásny hak tam behol zo zadnej ruky. Tuto dvíhak, ktorý Aj netrafil, toto, ale pozri, krásne nádhera. zaboxoval naspäť. Pekná výmena z obidvoch strán. Wow! Krásne, tuto krásna výmena. Dynamik troška zatlačil, ale pekné prvé kolo. Bol prekvapený som. Martinka, ty čo, jak to hodnotíš? No ja to som prvé kolo? unesená, ja som čakala, že Elmo to... Pekné, Ale borci idú ide, na to, naplno. proste nezlakne sa. Ale ľúbi sa mi zatiaľ, že každý zápas nikto nevynechal, každý išiel proste čo to dalo, že celý sa Nevzdal fakt to. pobiť, že Hej, fakt hej. super. Poďme do druhého kola. Uvidíme, či uvidíme pekné výmeny. No. A ideme ďalej. Ideme Elmo by na mal to. kopať ten low kick častejšie. A za sebou, nech to pocíti. A vidno už vidieť, že Dynamik, že vymenil guard, že tu prednú nohu si dal dozadu, Aha. má tam aj otlačku, určite to cítil. Darmo ukazoval, že nie. Áno, tedy to väčšinou najviac zaboli, keď sa Ale aj ukazuje, späť že v nie. tomto garde asi mu nechutil. Vrátil sa. Teraz prednú Dynamik pekne trafil, zatiaľ si mapuje svojho súpera. Ale čo som si všimol, tak zatiaľ Dynamik tiež také dynamické výbehy to dáva, že tam vypúšti 3-4 údery. A krása! Oh, nebezpečne, mal by Dynamik vrácať ruky naspäť po tých úderoch. Tak, tak. Tak, to je ono. Zatiaľ pekný zápas obidvoch strán. Ide mu pekne na nohu. Netrúfam si povedať, že kto je zatiaľ favorit, lebo je to fakt vyrovnané z jednej strany na druhú. Krásny zápas doručujú chalani, fakt. Na to, že sú hudobníci, vieš. Áno, klobúk dole zatiaľ, fakt. Ale vymenil opäť Dynamic Guard, očividne mu nechutia tie low kicky. Toho musí boleť jednoznačne. Jasné, je to cítiť. A už je späť v starom, je vidno, že asi mu tie ruky chutia viac v tom bežnom. Ale keď si všimneme, vidíme tam značku po tých low Áno. kickoch, po tej nohe, ale teraz pozor, krásny zadný hák. No, Elmo ide. Elmo mi príde taký komplexnejší. Áno, že zapája aj tie ruky, nohy. Keby Dynamik zapojí, podľa mňa nohy by bolo ešte o niečo nebezpečnejší. Hej. Predsa sú to veľké rukavice. Zatiaľ si merajú jeden druhého, krásne cúpavka, ale Elmo, nádhera. Tak, to, pekná výmena, áno. pekný spodok. Krásne koleno, z toho hneď zadný hák, to aj trafil, ale Elmo stále drží. Áno, ide, pozri. Stále drží, to bol Krása. čistý úder priamo do tváre, bez Pušky. krytu. Ale Elmo drží, akože klobúk dole, zatiaľ veľmi pekný zápasik, sledujeme druhé kolo. A v tom postoji je taký Dynamik versus Elmo K1. Chlapci idú do toho. minúta do konca druhého kola. Hovorila som, budeme mať 3. Konečne. Volala si to, Maťka. Druhýkrát. Ale zase sa ukázalo, ako si Martinka hovorila, že ten, čo mal tú takú sviežu nástupovku, kde sa netvorí nejak moc drsne, tak prekvapuje, že je taký uvoľnený, pracuje ruky, nohy. My sa bavili s Martinkou, že ten nástup prvý bol taký, taký šatka, taký agresívny a Že zabijem ťa. Elmo mal taký uvoľnený, tancoval si a prekvapil. Oni robia aj takú hudbu, že ten Elmo... Pekný round kick, pozor. Wow. Toto bolo pekné. Ale Hovorím, vidno, aby nás ešte Elmo neprekvapil, aj to sa môže stať. Elmo dáva všetko do toho zadného úderu. A, Dynamik beží dopredu, ale teraz pekne Elmo išiel do strany. Pekná kombinácia 6 úderov, krásne teraz Dynamik zaboxoval. a Elmo pekný úvid. Áno, veľmi dobré zatiaľ, som prekvapený, Milo. 10 sekúnd do posledného druhého kola, pekná pevná bodka, ktorá bola určite cítiť. Aj skúša a asi si pozrieme tretie kolo. A ideme do tretieho kola, ale Super. veľmi pekné dve kola z obidvoch strán. Jakého máš, Janis, favorita po dvoch kolách zatiaľ? Celý život som taký, že fandím tomu, kto na prvý pohľad nevyzerá, takže by vyhral. Čiže za mňa Elmo, ale klobúk dolu pred chlapmi, naozaj. Martinka, kto je tvoj favorit zatiaľ? Elmo. Za tieto dve? Elmo? Elmo, hej. Dynamik to mal tie pekné výbuchy, také 4-5 kombinácie, ale treba veľmi poznamenať, že aj ten zápas predošli, že nerotá sa tak dokrytu ako ten priamy úder, ktoré Elmovi prechádzali veľakrát, že mal tam nejaké dve predné Dynamik, ktoré kývli hlavou. Táto kombinácia na záver 6-7 úderov, to bolo Tá bola krásne. pekná, tá bola pekná. Aj tu krásne kolenko z toho hneď zadný hák. No uvidíme, ideme do tretieho kola, ale mám pocit, že Dynamik si to druhé kolo urval pre seba. Áno, jasne, že pozri, to je úplne, že wow. No, dával si už pozor hlavne na tie low kicky viac. Áno, áno, to bolo vidieť, že už si dával na to pozor. A ideme do tretieho kola. Druhý zápas dnešného večera, ktorý ide na všetky kolá.
A to je super, nechaj tí fanúšici Áno, naozaj z toho áno. majú zážitok, aj my. Ale pekná bitka dvojkolová, takže je sa na čo pozerať opäť. Vzájomný rešpekt, takto to má Krása, vyzerať. toto je pekné. Takto má vyzerať tento šport, vzájomný rešpekt, tvrdá bitka. No a máme tu posledné kolo. Kolo opäť Dynamik si nameráva svojho súpera. Skúša. Au, a teraz prekvapil, Elmovi chceli skopnúť, ale hodil úder. Elmo by to mal práve že viacej skracovať, si myslím. Už tie low kicky netráfa, keby tam dá ešte troška ruku, tak by to bolo asi lepšie, lebo samotná noha je strašne vidieť, ale už si to Dynamik číta tie low kicky, už si to nenecháva príjmať. Dostala si aj v rohu nejaké rady. Si cúka svojho súpera Aj. a pekne teraz obidva úhyby dali a pekná kombinácia opäť. Brutálne kombinácie. Ale Elmo drží jak stĺp. Aha! Oh, ale vrátil Elmo, teraz zatlačil Elmo svojho súpera. Poď! Ďalšie. Krása. Výmeny, teraz sa prevzala Krása. iniciatíva od Elma, tlačí Elmo, svojho poď. súpera. Ďalší hák. Elmo Áno. ide dopredu, jak cúval, teraz ide opačne dopredu a zatiaľ vyzerá dobre, že tlačí. Klobúk dole pred oboma, chlapi Pekný naozaj. zápas a krásny A ďalší ďalšia. tvrdý low kick. Tentokrát na tú druhú menej rozkopanú. Áno. Elmo si povedal, že mu dokope obidve nohy, nelen jednu. Teraz obidvaja v strede klietky, pekná predná od Dynamika. Sa mi páči, že Elmo dostane bomby a potom sa ide oproti a zase bomby dá jemu. To je také vyrovnané. Ďalšia pekná predná, na to by si mal dať ale Elmo Pekné. pozor na tie predné, lebo prechádzajú od Dynamika. No uvidíme, či sa dostaneme k bodovaniu, alebo opak. Ale Elmo ide dávať do toho srdce, to je vidno, že chce bojovať, chce sa byť. Nádherný zápas tohto večera. Minúta aj 15 sekúnd do konca kola tretieho. Áno, teraz si už postriehal tú prednú, ten Elmo si to pekne prijal na kryt. Cíti na dynamikovom pohybe, že tie nohy sú teda načaté. Určite, určite. To tie musí low cítiť, kicky sú jasné. cítiť. Pekná predná od Oh. Elma. Neviem, či by som si riskoval mať takto dole ruky, lebo Elmo dáva do tých úderov, hlavne do toho zadného, fakt, že celú váhu. Ďalší low kick tvrdý. Ďalší low kick, krásne, už Páči tam aj sa. zaboxoval. Áno, pekne, Elmo chce si to utrhnúť pre seba, je to vidno, že zaberá, ide dopredu. Chce sa pobiť. Pekná predná. Nechcem akože byť moc múdry v tých K1 pravidlách, ale mám tam pocit, že tej K1 sú viacej bodované nohy ako ruky. Tiež by som za to nedal ruku do ohňa, ale asi hej. Pekný zadný hák tam behnutý. Teraz Dynamik krásne prebral iniciatívu. Peknou kombináciou. Držia 3 minúty, udržali v takomto tempe, klobúk dolu. 10 sekúnd do konca kola, pekná výmena v strede klietky. 10 sekúnd, kto si to utrhne pre seba. Aha. Dynamik to zobral do Áno. svojich. Pekne. Toto sme mohli čakať. A máme koniec tretie kolo, uvidíme, ako to nabodovali ponoví rozhodcovia. A poďme si vypočuť víťaza dnešného večera, ktorý to bude. Martinka, čo hovoríš na zápas? Krásny, krásny. Konečne druhýkrát 3 kola. Ale pekná z obidvoch strán. Z obidvoch strán, Nebolo to áno. vôbec nejaké jednostranné. Ani jedna strana sa Veľmi pekný nezlakla. zápas, klobúk dole chalani, obidvaja. Aj dostali, aj rozdali. Také fakt vyrovnané. No poďme na hodnotenie týchto neuveriteľných 9 minút výmien, low kickov, predných, zadných. Wow. Dámy a páni, predtým ako vyhlásim, páčilo sa vám toto české hudobnícke derby? Klobúk dole pred chalanmi, naozaj ďalší poradí druhý zápas na plný počet minút a poďme si to vyhlásiť. Víťazom K1 zápasu na 9 minút sa po bodovom rozhodnutí stáva modrý roh Adam Dynamik Jozef